Kde som? Ukáž ma to. No to, tady to takto. Ja som piči. Tam nejaké také tvoje páne. Včera umrel Igor Vach, Čačovský bol on postrach. Vyprávaj. Navštevoval námestia a kupoval predmestia. Jeho cesta skončila, na poslednú rozlúčku zložili sme pesničku To je také on. pro starého Igora. Igor, maj sa, čau a pá, tvoja hlava strapatá nebude už púšťať rvúzu. Nech ti je zem ľahká, nech ti je zem ľahká, nech ti je zem ľahká. Toť posledná klapka. Toť posledná klapka. Toť posledná klapka. Čačovský bol on postrach, navštevoval námestia a kupoval predmestia. Jeho cesta skončila, na poslednú rozlúčku zložili sme pesničku pro starého Igora. Igor, maj sa, čau a pá, tvoja hlava strapatá nebude už púšťať rúzu. Nech ti je zem ľahká, nech ti je zem ľahká, nech ti je zem ľahká, nech ti je zem ľahká. Toť posledná klapka.